Hrá sa druhá minúta druhého zápasu štvrťfinálovej série seniorskej 5. ligy medzi Juve A30 a veteránmi. Po prvom polčase je gólový stav tesný z pohľadu veteránov, ktorí vyhrávajú 1-0. V prvom zápase a už to neplatí. 1-1. Stano Domanický vyrovnáva priebežný stav na 1-1, čo z pohľadu postupovej matematiky znamená, že aktuálne sú bližšie v semifinále hráči v bielých dresoch Juve A30, keďže prvé štvrťfinálové meranie síl vyhrali tesne 4-3. Remíza by znamenala ich postup medzi poslednú štvorku seniorskej 5. ligy. Ale ešte je dosť veľa času, bude sa hrať necelých 22 minút riadneho hracieho času. V základnej časti skončili veteráni na 4. mieste, Juve bolo 5. Čiže je to súboj tabulkových susedov. Roh je. Začala sa 6. minúta druhého polčasu, ktorú sme zatiaľ videli gól hráčov Juve A30, ktorý znamenal vyrovnanie na 1-1. Roh je, roh! Díky, roh je! Férovo sa brankár priznal. Ďalej, ďalej, bielý! Ďalej! Po pravej strane je značka. Brankár sa férovo priznal. Ale veteráni si pri rozohrávke nerozumeli a vyťažili úplne nič. Ďalej, ďalej. Máme, biela, poď. Biela, modrá, červená.
prekvapujúce zakončenie z veľkého uhla od Belinského tesne mimo bránku veteránov. 1-1 stále. V prebiehajúcej 33. minúte druhého štvrťfinálového duelu. Prvý vyhrali tesne hráči Juve 4-3. Momentálne pri aktuálnom remizovom stave by tak postupovali do semifinále. Veteráni boli v prvom polčase výrazne aktívnejší. Mali 11 striel do priestoru bránky, super iba 6. Faul v druhom polčase. V prvom to bolo 3-0. Roh je. Ďalej. Tak to máš najviac, že nie je to piče, čo? Druhý pokus z 15 metrov. Kaláška neprekvapuje. Poď ráň do piče, lebo to... Brankár! Aha, prepáč! To bola výborná šanca, ktorá ostala nevyužitá. Veteráni mohli ísť do vedenia. Minút a 5 sekúnd do konca riadneho hracieho času. Skóre 1-1. Za tohto stavu by do semifinále medzi poslednú štvorku seniorskej 5. ligy postupovalo Juve. Veteráni musia vyhrať aspoň o gól, aby sa predĺžovalo. Out.
Peter Danišek. Posiela Juve do vedenia a do dvojgolového náskoku. To je postup do semifinále, keďže toto je odvetný zápas štvrťfinálovej série. Jasné, že tu, ale čo máš slabú ortézu zapnutú, alebo čo? Máme kop takých 12 metrov. Na fauli 1-1, na góli 2-1 z pohľadu Juve. Ešte krok, no, tak, výborne. Jamikop, veteráni. Jedenáct minút do konca. 2-1 z pohľadu Juve. Brankár, brankár. K Anguli, 2-1 na fauli. 10 minút a 30 sekúnd do konca riadneho hracieho času. Veteráni musia dať aspoň 2 góly, sa chcú dostať aspoň do predĺženia. Brankár. Je vyrovnané. V polovici 41. minúty autorom gólu Lukáš Kiška, asistencia Filip Šeliga. 2-2. Stačí aj remíza, keďže prvý štvrťfinálový duel vyhrali tesne 4-3. Dobre to myslel Filip Šeliga, ktorý chcel streliť brániaceho hráča, ale jeho pokus išiel mimo bránky.
Ďalej, ďalej. Minút 40 sekúnd do konca riadneho hracieho času. 2-2. Veteráni potrebujú pridať ešte jeden gól. Remíza im nestačí. Tá naopak vyhovuje súperovi. Remízového stavu by postupovali medzi poslednú štvorku v seniorskej 5. lige hráči UVA 30. V 43. minúte a 25. sekunde oddychový čas Juve. Skóre 2-2, na fauli 2-1. Za pol minúty do konca riadneho hracieho času. Veteráni musia pokračovať v aktivite. Tesne po oddychovom čase súpera otáčajú skóre a vyhrávajú 3-2. Autorom gólu Michal Duďon. Vyhrával Ošeť, Šilišče liga. Stavu 2-3. Matematika playoff hovorí, že bude nasledovať 3-minútové predĺženie. Štvrťfinálový duel vyhralo Juve o gól 4-3. Momentálne vyhrávajú o gól 3-2 hráči v čiernych dresoch. Do konca riadneho hracieho času 5 minút a 2 sekundy. Peter Dánišek to ešte zdvihol pred brankárom, ale lopta mierila nad bránku. 4 minúty 30 sekúnd do konca riadneho hracieho času. V prípade, že bude posledné 2 minúty stále stav o gól alebo remízový, bude sa hrať na čistý čas. Ako to play-off býva zvykom.
veteráni naďalej aktívnejší, majú viac hry, viac šancí. Takáž brankár Juve teraz trošku zbytočne rýchlo rozohral, lopta skončila iba v aute a opäť je teda priestor na ďalší útok veteránov. Mišo Dudoň a jeho lavačka končí v bránke za chrbtom Briana Takača a posiela veteránov do dvojgolového vedenia, ktoré by znamenalo aj postup do semifinále. Asistenciu si pripisuje kapitán Lukáš Kiška. 4-2 z pohľadu veteránov. V postupovej matematike teda vedú o 1 gól. Rok! 2 minúty do konca riadneho hracieho času. Stred. Už to odozdaj, do stredu. Bez tých nadávok. Na šefa nie. Minúta 25. Zostáva do konca riadneho hracieho času. Dvojgólové vedenie veteránov. Na fauli 2-2. Stred. Podole, udaj. Minúta do konca. Mišo. Lukáš Kiška chcel prehodiť brankára Takača. Vôbec mu ten pokus nevyšiel. 13 sekúnd. Posledná šanca Juve. Veteráni otočili priebeh stretnutia v druhom polčase. Vyhrávajú 4-2, to znamená, že o gól boli v štvrťfinálovej sérii lepší ako Juve a postupujú medzi poslednú štvorku. Ďakujeme za pozornosť, vidíme a počujeme sa od 9. hodiny pri priamom prenose z druhého polčasu druholigového duelu CIS B a Jalapeños.